Centra včasnej intervencie podporujú rodiny, ktoré vychovávajú dieťa so zdravotným znevýhodnením. Naším cieľom je ponúknuť služby včas, teda od narodenia. Sprevádzať rodinu dlhodobo a komplexne. Komplexný prístup zabezpečuje tým odborníkov z viacerých profesí. Je to sociálny pracovník, psychológ, špeciálny pedagóg, fyzioterapeut, liečebný pedagóg a logopéd. Pri svojej práci zameriavame pozornosť na podporu celej rodiny. Rodičia sú našimi rovnocennými partnermi. Spoločne s nimi hľadáme spôsoby, ako podporiť potenciál dieťaťa. Dlhodobo ich sprevádzame v ich zložitej situácii. Ponúkame priestor na spoločnú diskusiu, kde majú možnosť vzájomne zdieľať radosti, trápenia, aj hľadať odpovede a silu na prekonávanie prekážok. Je pre nás dôležité stretávať rodinu tam, kde sa jej členovia cítia najlepšie. Preto naše služby poskytujeme aj doma v ich prirodzenom prostredí. Pomáha nám to lepšie porozumieť individuálnym potrebám rodiny. V domácom prostredí môžeme jednoduchšie začleniť podporné aktivity do každodenného života. Chceme, aby služba včasnej intervencie bola dostupná všetkým rodinám, ktorým sa narodilo dieťa so zdravotným znevýhodnením. Víziou centier včasnej intervencie je zmena spoločenského povedomia. Záleží nám na tom, aby všetky rodiny boli prijaté ľuďmi okolo nich a mohli žiť plnohodnotný život.